Áno, a do tej nadmiernej produktivity, ktorá v podstate vytvára v nás ten stres, alebo stresové reakcie. A čo napríklad zisťujem v poslednom čase, že je tým najčastejším dôvodom práve u tých rôznych chronických bolestí. Ale naše telo funguje len v dvoch módoch. Hej? Buď v jednom, alebo v druhom. Ten jeden mód je regenerácia, hej? Čiže naše telo sa neustále snaží udržovať homeostázu a ten druhý mód je fight or flight. Problém však je, že náš mozog, ktorý bol vyvinutý na to, aby nás ochraňoval, čiže jeho hlavná funkcia je ochraňovať nás. Náš mozog neustále vyhodnocuje, v akej situácii sa nachádzam a či som v bezpečí. A ak nie som v bezpečí, tak rýchlo vyvinie veškerú snahu, aby som sa do toho bezpečia dostala. Avšak mozog sa môže mýliť v tom, že nedokáže rozoznať pred skutočne pre mňa fyzicky nebezpečnou situáciou, kde mi hrozí o život a situáciou, kde som tak emočne... Som si z emócií a tak vymyslela. A zo stresu. Alebo z nejakej traumy a strachu. Vtedy vylučujem presne tie isté rovnaké hormóny, ako keď sa na mňa niečo rúti a ja predtým potrebujem zutekať.